svoju prácu s grafickým editorom Canva, ktorý aktívne využívam pri tvorbe prezentácií a plagátov pre našu školu. V rámci programu Erasmus Plus som si výrazne zlepšil angličtinu a zlepšil som si dokonca aj, som povedal, prácu s Excel. Na mobilite naučila, čo všetko obsahuje 3D tlač a vďaka týmto novým vedomostiam sme spolu s kamarátkou dokázali preniesť náš podnikateľský plán do reality. Bolo pomáhať notárskej firme, pričom sme mali možnosť nahliadnúť do notárskych záležitostí na Malte. Pracovali sme s dokumentmi, ktoré sme z papierových formy digitalizovali do počítača a následne ich zaradili do prenositeľnej databázy. Ja som pracovala s skenerom a ja som zaraďovala naskenované dokumenty do rôznych databáz. Práca v databáze v Exceli mi dala nové praktické zručnosti v oblasti online nástrojov a schopnosti organizovať, čo sa mi veľmi zíde do mojej budúcej kariéry. Na Erasme som pracovala v firme, kde som si zlepšila angličtinu hlavne v profesionálnom prostredí. Každodenne som komunikovala s mojimi zahraničnými kolegami a naučila som sa nové anglické pojmy, ako napríklad economic aspect. This is the invoice.